To, ako čas letí, vidia rodičia najlepšie na svojich deťoch. A to platí i v prípade škôlkarov z Dibrovovej ulice, ktorí od septembra vymenia hračky za školské pomôcky. Ešte predtým sa však s materskou školou, v ktorej strávili mnoho nezabudnutelných chvíľ, rozlúčili tak, ako sa patrí. S Bohom škôlka, škola volá. Takto by sa dalo nazvať posledné spoločné podujatie predškolákov z materskej školy na Dibrovovej ulici. Rodičia detí, ktoré budú od septembra veľkými školákmi, majú ešte určite v živej pamäti chvíľu, kedy svoje dieťa odvádzali po prvýkrát do škôlky. 4 roky ubehli ako voda a tak v júni nastal čas lúčenia. S predškolákmi sa prišla rozlúčiť celá materská škola, a to spoločným programom. Dnešnú akciu sme nazvali rozlúčku so školským rokom. Všetci dospelí bilancujeme vždy na konci v decembri svoj rok a robíme si predsavzatie do nového roku. Ale my škôlkári končíme svoj rok v júni a vtedy bilancujeme, čo sa nám podarilo, čo by mohlo byť lepšie, alebo čo môžeme iné pripraviť pre deti. Pripravovali sme deti pre vstup do základnej školy, aby sa im darilo, aby svoje prekážky ľahšie mohli zvládnuť a aby mamičky nemali toľko starosti s nimi a mali z nich iba radosť. Materská škola hrá v živote človeka veľmi dôležitú úlohu. Je pre neho tým správnym odrazovým mostíkom do ďalších rokov. Deti nám prezradili, čo sa im v škôlke najviac páčilo, ale i to, aké boli ich pani učiteľky. Mám tam veľa kamarátov a páčilo sa mi, ako sme boli v škole prírode. Chodili sme na Brenné a mali sme olympiádu. Mne sa páčilo škola v prírode, na lodi, v Piešťanoch, u Mikuláša. Mali sme tam krásnu výzdobu. Mne sa páčilo, jak sme robili pracovné listy. Našli som si tam veľa kamarátov. Paťa, Olivera a Filipa, Marka, Ondrika. Všetky pani učiteľky boli dobré. Pani učiteľky boli na nás dobré a milé. Budem na ne spomínať. Práca s deťmi určite nie je jednoduchá. Vyžaduje si veľa optimizmu, trpezlivosti a v neposlednom rade i lásky. Za to všetko, čo pre deti robia, si určite zaslúžia jedno veľké ďakujem. My sme boli s pani učiteľkami maximálne spokojní od prvého ročníka, vlastne keď sme mali ťažký nástup do škôlky, keďže malý bol strašne naviazaný na mňa. Ale zvládli sme to, my maximálne spokojní aj s pani riaditeľkou, aj s pani Pisklákovou a takisto aj s pani učiteľkami v prvom, druhom ročníku. Tak ja som prišla poďakovať mene rodičov, pani učiteľkám aj kolektívu za všetko, čo pre naše deti robia. Ja z mojej strany som veľmi spokojná s pani učiteľkami. Nejednému rodičovi sa v tento deň zaleskli v očiach slzy. Treba mať však na pamäti, že niečo pekné sa končí, aby sa ešte niečo krajšie mohlo začať. A takto určite bude aj v tomto prípade. Lucia Porubanová, televízia Pohoda.